dole pod nami prerábajú byt, pretože ich vytopilo. Boli vytopení od susedy a to takým spôsobom, že naozaj sa tam musí všetko prerábať, musí sa tam všetko dávať na novo. V podstate nepríjemná situácia, ktorá zasiahla nás všetkých, pretože pokiaľ som doma, tak ma to naozaj vyrušuje, pretože tam búchajú a klopkajú a vrtajú a vyrušuje ma to v mojich samotných myšlienkach. Spolu trpíme s ďalšími, ktorí niečo spôsobili, niečo zavinili a aké to je náročné, zároveň si môžeme povedať, že samozrejme táto situácia je úplne normálna, veď sa to stáva a môže sa to stať úplne hocikomu. Ale potom nás to naštve a štve nás to, že nemôžete sa sústrediť na niečo, čo robíte. Takýmto podobným spôsobom čelíme v živote rôznym iným situáciám, kedy niekto iný niečo zavinil, niečo spôsobil a teraz my musíme spolu trpieť s tými druhými.